Dnes mám pre vás recept, ktorý je v dnešnej dobe veľmi žiadaný. Je to také klasické, moderné street foodové jedlo. Budeme pripravovať hamburger z kuracinky. Poďme na to. Ako prvé samozrejme si pomeleme mäsko. Je to v pomeroch, čiže je to stehno, kuracie stehno bez kosti s kožou. Tú kožu takisto pomeleme, pretože tam máme krásny tuk. Tento recept je naozaj o tom, že sa tam používa zdravé, krásne mäso, čiže nie je to žiadny preparát ani žiadne nejaké miešanice. Použijeme na to teda 2 stehienka, 1 prsíčko a slaninu. Slanina sa tam dáva kvôli tomu, že kuracie mäsko je samozrejme prirodzene dietnejšie a suchšie. A preto si pomôžeme tým, že ho vymastíme alebo premastíme, aby malo krásnu chuť slaninou. Takže poďme na to, nakrájame si to na menšie kusky, rozomelieme. Z takéhoto krásne pomletého mäsa si pripravíme hamburgerovú placku, do ktorej budeme pridávať mletá rastca, granulovaný cesnak, mletú červenú údenú papriku, sušenú cibulku, čerstvý chren, dižonskú horčicu, samozrejme sol, korenie, že? Teraz to všetko zamiešame. Zoberieme si takú, aby sa nám to zmestilo do týchto našich žemličiek. Najprv si urobíte gúľku, ktorú si vytvarujete do takéhoto hamburgeríka. Mäsko na hambáčik kurací máme hotové a ideme si spraviť vlastne tú náplň. Takže cibulu si nakrájame na mesiačiky. Teraz si dáme vodu, vinný ocot, cukor a bobkový list. Privedieme to k varu, vypneme a vložíme tam tú cibulku a necháme to v tom odpočinúť. Pridáme si ešte čierne korenie, sol. Necháme ju v podstate v tom vychladnúť. A ja tam nakoniec, keď to scedím, tak ešte pridám hrubozrnnú horčicu. To je marinovaná cibulka do tohto receptu. Ako ďalší krok si pripravíme slaninu. Ja vám poviem rýchly postup. Ja už ju mám tuto predpripravenú. Zoberiete si plátkovú slaninku, dáte si ju na plech na 140 stupňov na papier na pečenie a pečiete takých 30-40 minút do chrumkava a máte takýto krásny chrumkavý čips. Spravíme si barbecue dip. Takže do misky si dáme barbecue omáčku, majonézu, koňak alebo nejaké brandy, sol, korenie. Máme hotovo. Nakrájame si čili papričku. Teraz si pripravíme žemličku a orestujeme v tej pánvici, ktorej si pripravujeme hamburger. Dobre, keď máme hamburger teda hotový, pridáme nastruhaný cheddar, tak môžeme prísť k finalizácii tohto nášho hamburgeru a pekne si ho poskladajme. Takže máme tu opečenú žemličku, ktorú si natrieme týmto dressingom. Dobre, pridáme si ľadový šalát, hambáčik, teraz marinovanú cibulku, dobre, a samozrejme slaninku. Zavrieme, nech sa páči, hamburgerik je hotový. A pre tých, ktorí majú málo času alebo nemajú mlynček, tu mám ja hotový výrobok. Je to ten istý hamburger, ktorý som pripravoval práve teraz. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.